Takže ahoj ľudia, ja vás zdravím u takej informačky a skôr ďakovačky ohľadom našeho kanála. Ďakujem strašne moc za 12 odoberateľov. Za 12 odoberateľov. Som strašne rada, že proste, že už máme 12 odoberateľov, neviem, jak to mám povedať. A Becky určite tiež rada a chcela som iba povedať, že budú videá stále, áno, len ja mám teraz štrajk v škole, čiže sa nečudujete, že nechodím do školy, ale takto, ne, ja mám štrajk, takže to bude také iné a toto je v podstate taká menšia ďakovačka, lebo mne nenapadlo ma fakt, čo mám natočiť sama a no. Takže to je tak, proste ďakujem vám, strašne vám ďakujem a strašne ďakujem. A čus. Čus. Is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. If my heart